Ideme už niekoľko hodín, počuli sme tu muziku, niečo tu našli, niečo veľké, ale predtým sme tu ešte našli toto, a to je divné, aj toto, vyzerá to ako giant. Poďme sa pozrieť do toho, niečo tu je, oh no. Oh no. Oh no. Jak to ty skákal? Ten bicykel sa hýbe. Podaj mi. Musíme utekať. Ide za nami. My sme tu v kuse. Poďme sa pozrieť do toho kiku ešte raz, či je to. Je tam bicykel? Čože už tam není? No, našli sme tu bicykel, ale nevieme, že kde je. Tak pre ďalší diely dávajte lajky a odbery. Hádam, že sa prepracujeme do 100 000 odberateľov. Ak nie, tak aspoň 100 odberateľov. Ale pre dnešok by to bolo všetko. A už za mňa bude ten bicykel. Ideme sa pozrieť ešte sem. Ešte to není všetko. Ešte dajte tomu 5 sekúnd. Chvíľu mi dajte. Ten bicykel sa pohol tam. A utekáme.